Vítam vás pri dnešnom videu, kde sa spoločne pozrieme na analýzu cenového vývoja svetovaclavských dukátov za posledných 10 rokov. Špeciálne tento segment, mimoriadne populárny medzi našimi zberateľmi a investormi, si zažil turbulentné obdobie, najmä v období pandémie. Svetovaclavské dukáty sú zlaté obchodné mince, ktoré boli razené počas prvej Československej republiky. Nadviazali na niekoľko stáročnú tradíciu razenia zlatých dukátových mincí v Kremnici. Na rozdiel od zlatých dukátových razieb, napríklad z obdobia Habsburgovcov, československé svetovaclavské dukáty nemali funkciu platidla. Slúžili ako obchodné mince a zároveň ako uchovateľ hodnôt, ktoré sa neskôr prenášali cez generácie. Boli razené od roku 1923, kedy začali razbou 1 a 2 dukátov a neskôr sa k ním v roku 1929 pridali aj 5 a 10 dukátové násobky. Nakoľko sa pri svetovaclavských dukátoch nejedná o homogénnu skupinu mincí, ale naopak, svetovaclavské dukáty sú veľmi rôznorodé, či už podľa nominálov, vzácnosti alebo hodnoty týchto mincí, našu analýzu si rozdelíme do 3 kategórií. A to mince bežné, ktoré patria k najbežnejším a aj najdostupnejším minciam, do kategórie vzácnych mincí, kde radíme napríklad dukát 1936 a iné mince, ktoré boli razené menej ako v 1000 kusoch, a potom na kategóriu mincí extrémne vzácnych, kde hovoríme primárne o ročníkoch 1937, 1938, 1939 vo všetkých nomináloch. V prvej kategórii sa budeme pozerať na bežné a zároveň cenovo najdostupnejšie mince, pričom budeme sledovať vždy prvý razený ročník u jednotlivých nominálov. Pre objektivitu sme sledovali vždy aukčné výsledky v danom roku, ktoré budeme porovnávať s inými rokmi našej analýze. Ak sa pozrieme na dukát ročníku 1923, jeho aukčné výsledky v roku 2015 boli približne na úrovni 300 eur. Pričom už v roku 2020 dosahovali približne 800 eur. Tam máme hneď viac ako dvojnásobný rozdiel v časovom horizonte 5 rokov a zároveň v dnešnej dobe tento dukát v bežnej zachovalosti niekde v UDF, About UNC stojí okolo 1000 eur, čiže opäť ešte plus približne 20%. Druhým je dvojdukát z rovnakého ročníku, kde máme aukčné výsledky v roku 2015 plus minus na úrovni 1400 eur. Zároveň o 5 rokov neskôr, teda v roku 2020, už sme na sume 1800 eur. Dnešná cena tohto dvojdukátu je približne na úrovni 2200 eur, čiže hovoríme opäť o celkom peknom zhodnotení, kde medzi rokom 2015 a 2020 hovoríme zhruba o 400 eurovom náraste cenovom, ktorý zodpovedá približne 30% a zase medzi rokom 2020 a 2025 hovoríme o približne 20-22% náraste. Trošku špecifické tejto kategórii sú 5 dukáty, kde teda prvý ročník, rok 1929, sa predával v aukciách v roku 2015 zhruba na úrovni 4000 eur. O 5 rokov neskôr to bolo 4800 eur, tam máme teda plus minus 20% nárast, ale v dnešnej dobe sa tieto 5 dukáty pohybujú plus minus na rovnakej úrovni ako v roku 2020, teda niekde na úrovni 4500 až 5000 eur. Mimoriadne zaujímavé je cenové porovnanie taktiež 10 dukátu, kde teda sledovaný ročník, konkrétne 1929, stál v roku 2015 plus minus 10 až 11 000 eur. 5 rokov neskôr, v roku 2020 už to bolo približne 13 000 eur, teda plus minus 20% cenový nárast. A v dnešnej dobe tento 10 dukát stojí plus minus 18 až 20 000 eur, teda hovoríme opäť o veľmi peknom zhodnotení, pričom v tomto prípade medzi rokmi 2015 a 2025 hovoríme o zhruba 70 až 80% cenovom náraste. Je mimoriadne zaujímavé, že najväčšie cenové nárasty v kategórii bežných a tých najdostupnejších ročníkov jednotlivých nominálov sledujeme najmä u 1 dukátov a 10 dukátov. Je to spôsobené najmä tým, akú rôznorodú klientelu majú. Kým pri 1 dukáte hovoríme o tej cenovo najdostupnejšej minci, ktorú si môže dovoliť kúpiť najväčší počet zberateľov, u 10 dukátov, teda veľkej minci za niekoľko desiatok tisíc, túto cenu ťahajú hore najmä zahraniční investori a zberatelia, ktorí mimoriadne obľúbujú veľké zlaté mince. V druhej kategórii sa pozrieme na tzv. Vzácne mince. Konkrétne sa pozrieme v tomto prípade na dukát 1936, ktorý sa v roku 2015 predával plus minus na úrovni 900 eur
a zároveň už o 5 rokov neskôr sa predával o 100% vo väčšej cene, a to približne okolo 1800 až 2000 eur. Zároveň jeho dnešná hodnota je plus minus 2000 až 2200 eur, teda aj medzi rokmi 2015 a 2025 vidíme viac ako 120% cenový nárast. Druhou mincov je 10 dukát rovnakého ročníku, ktorý sa v roku 2015 predával zhruba na úrovni 11 až 12 tisíc eur. O 5 rokov neskôr, teda v roku 2020, to už bolo zhruba 18 až 19 tisíc eur, pričom dnes sa tento 10 dukát predáva plus minus na úrovni 28 až 30 tisíc eur. Teda hovoríme o náraste plus minus 50 až 60% medzi rokmi 2015 a 2020 a zároveň zhruba 40 až 50% cenovom náraste medzi rokmi 2020 a 2025. Toto je naozaj v skutku veľmi zaujímavý cenový nárast za sledované obdobie. Treťou a zároveň poslednou kategóriou dnešnej analýzy sú extrémne vzácne mince, kde sa pozrieme naozaj na perličky z daného obdobia. Konkrétne hovoríme o Dukáte 1939, kde sa pozrieme na mincu predávanú v roku 2017, konkrétne z zbierky pána Kokolusa, kde sa Dukát 39 predal za cenu 110 000 eur a o 8 rokov neskôr, teda tento rok na jar, v roku 2025, sa rovnaká minca predala za 260 000 eur. Tu hovoríme o viac ako 100% náraste ceny za 8 rokov. Neskôr máme 10 Dukát 1938, kde máme aukčný záznam z roku 2015, kedy sa táto minca predala za 76 000 eur a v roku 2017 už za 145 000 eur, teda hovoríme o viac ako 100% cenovom náraste opäť a teraz len za obdobie 2 rokov. Čerešničko na torte, čo sa týka zhodnotenia a aj vzácnosti, je dvojdukát ročníku 1937. V tomto prípade máme aukčný záznam z roku 2006, kedy bola táto minca predaná za 50 000 eur. Neskôr v roku 2017 bola tá minca predaná už za 525 000 eur a naposledy v roku 2023 hovoríme o predajnej cene 700 000 eur. A teda medzi rokmi 2006 a 2023 hovoríme o 14-násobnom cenovom náraste. Z analýzy je zrejmé, že cenový nárast bol evidentný vo všetkých troch sledovaných kategóriách. Kým v kategórii bežných a zároveň najdostupnejších mincí je tento cenový nárast ovplyvnený najmä popularitou a obľúbenosťou medzi zberateľmi, v kategórii extrémne vzácnych mincí je to najmä z dôvodu vzácnosti a exkluzivity. Na cenu mince má samozrejme najväčší vplyv jej stav. Ale u svetovacalských dukátov vidíme rôzne iné špecifiká. Napríklad tzv. Gradovanie, kedy sú mince v plastových holdroch od spoločnosti NGC alebo PCGS a ak majú grade vyšší ako povedzme 66, bývajú spravidla o niekoľko desiatok percent hodnotnejšie ako mince bez gradu a taktiež v kategórii extrémne vzácnych mincí, kde majú mince certifikát Českej národnej banky, ktorý teda označuje, že táto minca pochádza z československého zlatého pokladu a bola predávaná práve Českou národnou bankou v rokoch 2002 až 2004. Vidíme rovnako niekoľko desiatok percentuálny cenový rozdiel v prospech mincí s certifikátom Českej národnej banky ako u mincí bez certifikátu Českej národnej banky. Zaujímavosťou je, že v sledovanom období medzi rokmi 2015 a 2025 cena zlata ako kovu vzrástla o viac ako 3,5 násobok, kým cena svetovacalských dukátov v najbežnejších ročníkoch približne trojnásobne. To značí, že relatívna cena, alebo teda pomer ceny zlata k numizmatickej cene je momentálne nižší, ako to bolo v roku 2015. Napríklad je to také špecifikum, že bežne predávané novorazby dukátov Franza Josefa sa dneska predávajú okolo 440 eur. Zároveň svetovacalské dukáty, repliky svetovacalských dukátov z roku 2004 dneska predávame okolo sumy 470 eur, čo je niečo málo na cenu kovu. Sú zhruba za rovnakú cenu ako pôvodné svetovacalské dukáty z Prvej republiky v trošku obehovejších stavoch.
Vzhľadom k tomu je viac ako pravdepodobné, že podobne ako cena zlata bude stúpať aj hodnota svetowacalských dukátov a teda, že sa znovu vrátime k podobnému pomeru, ako bol v roku 2015. Jednoznačne najväčšie cenové výkyvy v kategórii svetowacalských dukátov sme zaznamenali počas pandémie COVID-19. Na toto veľmi špecifické obdobie sa pozrieme v jednom z najbližších videí.